Prvý ročník slovenskej amatérskej golfovej túry Diamant Golf Cup. Na greenoch súperili majitelia a top manažéri významných slovenských spoločností či známe osobnosti spoločenského či politického života. Podujatie pozostávalo z 3 samostatných turnajov, pričom do celkového poradia sa zrátavali 2 najlepšie výsledky. Turnaje sa hrali na ihriskách v Bernolákove a Malackách a hralo sa podľa pravidiel Stableford, teda handicapovým systémom na rany. Muži boli rozdelení do 2 výkonnostných skupín, ženy hrali bez rozdielu handicapu. Tento systém je priaznivý pre všetkých tých, ktorí nie sú dokonalí v golfe, pretože umožňuje im niektoré jamky zahrať aj nedokonalo a tým pádom neovplyvní to úplne, niektorá pokazaná jamka neovplyvní úplne výsledok, takže myslím si, že je to vhodný spôsob a vhodný systém pre amatérov, nás amatérov. Na poslednom turnaji sezóny štartovalo 81 golfistov. Medzi mužmi vyhral elitnú kategóriu s handicapom nižším ako 28 Miroslav Bdžoch, ktorý sa napokon stal aj celkovým víťazom prvého ročníka tohto podujatia. Myslím si, že šport je o šťastí, aj o náhode, možno trošku aj o tréningu. V každom prípade golf je aj o radosti, takže niečo správna zrejme konštelácia, veľa šťastia pravdepodobne. Medzi ženami triumfovala v celkovom poradí europoslankyňa Monika Flašíková-Beňová. V kategórii mužov s handicapom väčším ako 28 sa z prvenstva tešil Martin Kebis. Myslím si, je to v najsprávnejších rukách, sú to skutočne tí hráči, ktorí mali jednak stabilnú formu, ale z druhej strany dokázali to aj premeniť v herných výsledkoch v rámci turnaja. V rámci premiérového ročníka Diamant Golf Cupu sa nezabudlo ani na charitu. Pre deti z detských domovov sa vyzbieralo viac ako 10 000 eur. Prvý ročník dopadol výborne, ak by som to premietol do čísel, vystriedalo sa nám viac ako 200 hráčov. Takže mohli sme preveriť hráčov aj z toho, čo vedia, to, čo natrénovali. Videli sme v podstate progres, ktorý vytvorili. A myslím si, vytvárame novú a dosilnú tradíciu. Dovolím si tvrdiť už teraz jedného z najlepšie organizovaných turnajov.